Tu bola hranica. Hranica rozdelenej Európy. Hranica ideí, hranica slobody. A trvalo 40 rokov, kým sa nám ju podarilo preraziť. Potom ďalších 15 rokov, kým sme sa naučili žiť v slobode a demokracii. Pred 20 rokmi sa náš sen splnil, stali sme sa členmi Európskej únie a vtedy si sa narodila ty. Volám sa Simona a mám 20 rokov. Celý život sa cítim ako Slovenka žijúca v Európe bez hraníc. Cestujem po Európe voľne a ľudí z iných krajín nepovažujem za cudzincov. Cítim sa medzi nimi slobodná, ale aj rovnocenná. Slovenské koruny si nepamätám. Mala som len 4 roky, keď Slovensko prijalo spoločnú európsku menu. V celej únii sa aj vďaka tomu cítim ako doma. Slovenské hospodárstvo zrástlo za 20 rokov viac ako dvojnásobne a nezamestnanosť klesla na polovicu. Spoločný európsky trh práce priniesol to, že pracovať do susedných alebo vzdialenejších európskych krajín chodí mnoho Slovákov bez byrokratických prekážok a rovnako je to aj so štúdiom. Naga, ja sa teraz chystám na Erasmus a veľmi sa teším, že uvidím, ako mladí v zahraničí žijú a vzdelávajú sa. Spoznáš mnoho priateľov a otvorí sa ti aj cesta do profesného života. Tieto kontakty z Erasmu priniesli v Európskej únii množstvo úspešných startupov. Naše členstvo v Európskej únii nám výrazne pomáha s modernizáciou Slovenska. Za 20 rokov sme z fondov únie preinvestovali 30 miliard eur. Odráža sa to v stavbách ciest, občianskej vybavenosti, sociálnej starostlivosti, zdravotníctve, školstve a v neposlednom rade aj v investíciách do ochrany prírody. Som rada, že vďaka členstvu v Európskej únii môžeme žiť v modernom svete a že Únia pomáha investovať do našej krajiny. Je dôležité, že to berieš prirodzene, slobodne sa rozhoduješ a ak sa cítiš ohrozená, iní sa za teba postavia. Áno, sama som videla, čo dokážu ľudia na námestiach. Zďaleka nie sme hotoví. Naša cesta v spoločnej Európe nás vedie ďalej a aby sme boli naozaj úspešní, musí ruku k dielu priložiť každý z nás. Pretože ak my nebudeme formovať našu budúcnosť, môže sa stať, že to niekto iný bude chcieť urobiť za nás.